Poď. To tam. OK. Teraz chcem ísť kam? Dobre. Haha. Prvé svahovanie. Na to, že nemal byť silný vietor, tak silný je. Skade fučí. Fučí ovečky. Pozrite sa, ja driftujem. Miško, ja driftujem. Tak, nohy spolu. Ako ma učil Filip. Sa do sedačky. Dobre. Neviem, pokiaľ presne mám leteť. Asi by bolo fajn to otočiť. Či? Tak, otoč sa. Tak, tady to asi tak chcem ísť. Ako fučí? Kde je tam vietropietl? Jen tam. Dobre. Som dobre. Vydám sa tu. Tak, pribrzdené. Trošičku mám, možno by som mohol odbrzdiť. Pozrite sa, som v tej istej výške, ako som vyletel. Tak, a tuto to otáčam. Kamarádi moji zlatí. Ešte poď. Tak, nejako takto. By som podľa mňa mal lietať. To riadenie. Nohy spolu. Opa, tuto to kope. Dobre, tu asi chcem byť. Či to nestruhnem aj na tú stranu. Tak, otoč sa. Vidílko moje, otoč sa. Poď ešte. Otoč sa. No tak toto je to, po čom som túžil. Odkedy som si povedal, že idem glajdiť. Pozrite sa, ja som vyššie ako štartovačka. Snáď prvýkrát v živote. Woohoo! Dobre, nekymácať sa, že by mi Dalibor nepovedal, že som jak nevím co. Kokšo ľudia, dobre, idem radšej naspäť. Čo by to presne urobilo? Idem to zisťovať. Vypajú mi tu dve vária. Aj na mobile. Niekde zapnuté. Kokšo ľudia, však ja idem. Tuto ide si neviem kam nad kopec. Tak nohy spolu. Tak toto je neskutočné. Tak. Co je ončo? Hore. Možno by som išiel aj ďalej tentokrát. Týmto smerom. Čo ľudia. Dobre, lenže by ma nezafúklo za kopec, to by som asi nechcel. Tak hýbem sa rovno. Moc sa nehýbem rovno. Opa, vydám sa.
Poď. Teraz chcem ísť skôr sem. No, sync, výborne. Takže letím sem. Kokšo, ľudia, toto je tak na speed. Dobre, viete čo? Dobre. Tak, poďme. Dobre, budem takto, že budem vo väčšej vzdialenosti od kopca. Ale ten speed chcem mať po ruke. Uhú, tak toto je riadny lift. S tým, že... Dobre, poďme kúsek sem. Hadže ma to tu jak one... Porivý vetra. Aktívna pilotáž. Poďme sem, telom. Hadže ma, dobre. Tak. Opa. Dobre. Tak. Nejaké lietadlo. Kurník ľudia. Čo má byť? Dobre. Ja chcem mať ten speed, ale neviem ako mám dosiahnuť to, aby som ho mal. Tak, tuto už sa otočím. Nebude lift. Jaj. Tak. Dobre, idem si zase tak hľadať ten lift, akým je to ako tak bezpečné, tak vyťahnem si ten speed. Dobre, mám ho na nohe, výborne. Keby niečo, teoreticky viem speedovať. Ľudia, ja svahujem, ja neverím. Kamerku by to chcel trošku napraviť, ale to nejdem teraz riešiť, lebo viem, že tuto to riadne. By som to mal vyšvihnúť, tak. Idem na to vyšvihnúť. Proste otočím. Takže šup. Tak. A idem zase sem. Speed mám po nohe. Nie že po ruke, ale po nohe. No ľudia. Haha. Teraz by som možno napravil aj tú kamerku, ešte mám chvíľočku čas, ale nie. Woohoo! Blep. Dobre, poďme sem. Tak. Poďme. Prvý som štartoval, prvý som vo vzduchu. Dobre, až počkajte, teraz sa budem sústrediť. To niekde je lift, ja neviem, či by som to nemal skúsiť aj točiť. Či? Ale teraz už idem nižšie, to znamená, že vietor slabne. Skúsim si všimnúť ten vietor. Stále mám kde pristať, takže mám tam naľavo, jak sú tie ovečky. Ja si myslím, že úplne s prehľadom. Speed mám, keby náhodou sa rozfúkalo. Tak toto ľudia. Akože hádže ma to tu jak handru, ale ťažký som dosť. Krydielko mám na toto vhodné. Vyšvihlo, ale vidím, že už som nižšie, ako som bol. Filip mi radil som na pristávačku, takže si môžem povedať, že som rád, že som ho nepočul. Hej, tuto jak... Musel zatočiť, neviem, či je tu úplne na 360-ku, ale... Sú nárazy. Ojej. Dobre. Najradšej by som sa tak viacej, že uvelebil do tej sedačky. Lenže sa bojím, lebo mám nohu
na speede a wow, a nechcem ju, jak ma to tu kokšo. Tu preskúmať ešte ďalej, že pristať mám, kde možno na ďalšej otočke. Toto dvíha, čiže vlastne fučí, povedal by som, že niekde odhentiaľ. Tak. Sa dám do tej sedačky, počkajte. Momentálne najmenej, keďže si tu lietam. Ale dobre, som v tej sedačke sa usadil. Ja som mal predtým na potoku, takže som bol už taký... To nebolo, tak toto kope, ty kokšo, videli ste to? Tak tam asi chcem byť, no. Dobre, poďme tam. Ja teraz úplne počujem, jak ten GPS je spomalené. Napadne ešte, sync. Svahovanie v živote. No dobre, momentálne mám pocit, že tu viem byť do nekonečna. Teraz, čo viem z predpovede, že ten vietor má zosilňovať. Že ako náhle sa mi bude zdať, že nedokážem sa hýbať viac dopredu, smerom k pristávačke, tak to zabalím. Radšej pôjdem pristať. Ale kým môžem, tak budem radšej lietať, pretože je to úžasné a toto by som asi nemal robiť. Asi by som mal byť otočený viacej proti vetru, preto to ma to záleží. Skúsim ísť kúsok ďalej, hýbem sa dopredu či nie. Ale hýbem sa, akože nie je to zlé. Opa! Máme sync. Poďme späť. Poďme na henten. Ty kokšo, tu hej, dobrý sen. Dobre, však viem započiť, keby niečo, ale podľa mňa doletím tam, jak je ten parádny silný kopanec a nechám sa vyniesť. Možno to skúsim aj potočiť, alebo čo. Niekde tuto, ľudia moji zlatí, sa ten vietor riadne odráža. Toho kopca. Dobre. Toto je ono. Tak, v tomto neviem, či náhodou nechce. Mário. Dobre ľudia, koniec randy. Za mňa sync a idem... Dobre, nechávam to tak. Idem na bezpečie. Cieľom je... Opa. Jožkové zraky, však ja idem úplne dole. Dobre, idem na dlúčku, tak to idem úplne safe. Takže ideálne chcem pristať v pristávačke, ale konkrétne teraz... Dobre, ešte ma to tu vynieslo. Kde by mohla byť termíka? Čiže hen tam je kopa. Však tu? Tu by mohla byť termíka. Tu by sa možno čosi aj hlasnejšie. Výborne sync. Dobre, ja letím tu akože pristávať ovečky. Napravím aj tú kamerku asi už. To sa mi zdá, že už som akože úplne na pohodu. Kamera, drž tu kurník šopa. Kokos, dívajte na to. Však toto je neskutočné. Dobre, ja letím na pristávačku. Lift. Nič. Synkujem. Liftujem aj synkujem. Teraz chcem to mať absolútne... Ale prečo tu synkujem takto? To sa mi nepáči. Ešte aspoň jeden kopanec chcem. Ty kakša, ale hádže ma to tu. Však som zvedavý, čo povedia tí dole na mňa. Wow, ale tak toto ľudia si myslím, že by mohol byť aj rekordný let. Čo sa týka dĺžky. Ešte
musí teda bezpečne pristať samozrejme. Dobre, idem si vyklesať pristávačku pekne. Mám to absolútne pod kontrolou, kokšo ľudia. Tam som si polietal, ako náhle som vyhodnotil, že OK, tak som sa zvrtal sem. Pozrite sa, akú mám rezervu na pristávačke. Ja som taký spokojný. Wow, dobre, teraz sa v podstate uvoľňujem, že akože fajn. Tá hodina šlapania. Za to stále, aj keby to mali 4 hodiny. Kokšo ľudia. Dobre, ako mi fúka, aby som vedel, ako mám pristávať. Tam dole či nejaký vítr petl. Je strašne ďaleko. Plus minus proti vetru. Tak. Aspoň tak naposledy tu si budem robiť osmičky nad lúčkou. V podstate viem, jak fučí. Teraz čo? Nestojím, hýbem sa. Synkujem a hýbem sa. Speed element nebudem už potrebovať, takže ho púšťam, nech si uvoľním nožky. Tak, jen tam mám asi nejakých kolegov. Tým, že uvidím, pokiaľ sa mi podarí dostať čak ideálne na túto pristávačku. Tak to skúsim ísť takto, uvidím, čo to spraví. Budem od zvýšku, tak ešte spravím takú osmičku. Jemine ľudia. Kostým, to ma fakt netrápi. Hej, tam už ide akýsi dinosaurus, Miško, pozri sa. Ahojte! Prepáčte, nemám kostým. Nestihal som ho vyrobiť. Dobre, ale si tu, to je dôležité. Presne tak, to som aj ja si tak akože myslel. Ja som Filip a asi sa nepoznáme, ja som teraz 3 mesiace po kurze a toto je môj nejaký, neviem, 5. samostatný let v živote asi. A prvá svahovačka. Vy ma poznáte? Odkiaľ, kto, čo? Je tu Vrabec? Talibani, ja som Slavo. Sekundičku. Kde? V ktorej? Dixery? Nie, ja som bol Elspido. Ale kuva... Prvýkrát na teba toto padáku, tak si tu išiel do straníku. To bol z Nikvidovej Cholanu, ja som tam bol hore. Aha, no jasné. No tak teraz som tu druhýkrát akurát dneska. Čo sa potom pýtaš na Vrabca? No lebo s Vrabcom som si písal a idem na termický kurz, sa chystám s vami. Keď budú podmienky. Wow, tak toto bolo niečo. Ďakujem krásne. Ale miestami si tam bojoval. No, tak ja hlavne ešte poriadne neviem, čo robím. Kopalo to riadne. Už som lietal aj v silnejších podmienkach, ale nie výškový let. Iba taký, že ja som z Nitry, tam mám taký malý kopček, čo ja viem, max 50 metrov prevýšenie a tam som lietal s nejakými 10 metrami za sekundu nárazy. Hej, no a tuto, neviem, zápasil ako mal som pocit, že to mám, dajme tomu, že pod kontrolou a keď sa mi zdalo, že už som akože príliš nízko, tak som to proste zvrtel sem. Videl som, že ako dokážem sa hýbať proti vetru, speed som ani nepoužil, ten som mal na nohe nachystaný, že keby náhodou sa potrebujem prebojovať, ale ten som ani vlastne nepoužil a kopíroval som si hentú lúku, že na núdzové pristávanie keby náhodou, ale už keď som bol tu, už som sa uvoľnil, že akože úplne na parádu. Kokšo, pecka. A vývoz asi išiel už hore, že, Opol? A ešte pôjdu?